Ahojte, zdravím vás z krásneho slnečného Chorvátska, kde je príjemne teplo. Ja si tak trošku čvachtam nôžky v mori a teším sa z týchto posledných slnečných, skoro letných dní. Chcem vám dneska porozprávať taký krátky príbeh, ktorý sa mi stal včera. A ako sa hovorí, nič sa nám nedieje náhodou, náhody v podstate neexistujú, tak asi aj táto halúzna skúsenosť sa mi mala stať, aby som sa mohla o ňu s vami podeliť. Porozprávam vám o mojej ceste sem. Posledný týždeň som strávila v Bristole, v Anglicku, kde žije môj brat aj so švagrinkou a ich novým krásnym 5-mesačným šteniuchom, kde som sa bola s nimi tak trošku potešiť, dobiť si baterky, oddychnúť a jednoducho vytešiť sa, však to poznáte. Po týždni však nastal čas pobrať sa niekam inam, a to v mojom prípade konkrétne do Chorvátska, do krásneho mesta Zadar, v blízkosti ktorého momentálne sa vám teraz prihováram. A tak som si včera pobalila svoj kufrík, svoje vecičky a vydali sme sa aj so švagrinou na letisko. Mali sme na cestu nejakých 40 minút, dali sme si pre istotu k tomu pol hodinku, ak by náhodou boli zápchy, alebo jednoducho sme potrebovali ešte sa niekde zastaviť, aby sme mali nejaký ten čas naviac, poznáte to. Keď cestujete, je vždycky fajn mať nejakú ešte istotu, čo sa týka času. Veľmi rýchlo po opustení mestečka, v ktorom môj brat býva, sme však zistili, že asi nám to ani s týmto zichrom 30-minútovým úplne nevíde. Že asi bude celkom zaujímavé, bude to celkom challenge stihnúť toto lietadlo. Cesta, ktorá štandardne trvá nejakých 40 minút, trvala včera viac ako hodinku a pol. V panike som normálne počas cesty pozerala ďalšie lety na dnes, ak by som náhodou lietadlo nestihla. Nechcela som si to pripustiť. Poprosila som, ako ja hovorím, chlapcov tam hore, nech to za mňa nejak zmanéžujú, že jednoducho chcem odletieť, chcem si ešte dobiť trošku baterky niekde pri mori, nasať trošku morského slaného vzduchu a zažiť ešte niečo iné, lebo moja večná cestovateľská duša veľmi rada spoznáva nové kraje. A povedala som si, že inú možnosť ako pustiť to a nehať to jednoducho nemám. Buď to lietadlo stihnem, čo bude úplne paráda, všetko bude tak, ako som si naplánovala, ako som snívala a dúfala, že to stane. Alebo to lietadlo jednoducho nestihnem a ešte si užijeme pekný večer s mojím bráchom, so švagrinkou a s krásnym psíkom. Vyzeralo to však naozaj, že to nestíham. Vždycky máte na letenke napísaný čas, kedy sa vlastne zavierajú brány. A ja som na letisko prišla asi 5, respektíve 10 minút po tomto čase. Takže to bolo také, či vôbec ešte idem utekať s kufríkom, unavená, spotená, ešte som predtým bola chorá, čiže som bola rada, že som bola, alebo či to jednoducho vzdám a rovno si idem prebukovať letenku. Ale nedalo mi, keďže sa nerada vzdávam, najmä pokiaľ mi ide o veci, ktoré chcem, po ktorých túžim a ktoré ma lákajú, tak som utekala, čo mi plúca stačili cez celé letisko a veľmi dúfala, že ma ešte vpustia. Preletela som, ja neviem, mala som pocit, že to nemá konca, pri tom letisko v Bristole nie je až také veľké, ale v tej panike neskutočnej všade ma zdržali, všetky kontroly, vyzuť topánky, všetko zo seba obliec, prejsť cez špeciálny skén na 2x, batožinu celú prečekovať, úplná že parádička, to je akože včerajší odlet bola naozaj že vychutnávačka, ale keď som prišla na miesto činu, na miesto odletu, keď som sa veľmi modlila, nech to vyjde, nech som v tom lietadle a nech to naozaj stihnem ešte v ten daný deň. Doletela som tam, gate číslo 11, nezabudnem veľmi dlho na to číslo. Nikde nikto, boli tam len dve asi letušky, dvere pozavierané, pásočky zatiahnuté. Tak som len zakričala, vrem, už to odletelo, môžem ešte nastúpiť? Jasné, môžete, máte posledných, ja neviem, niekoľko minút, utekajte. Tak som letela s vyplazeným jazykom, naskočila som do lietadla, celá spotená, zničená, kopkal som mňa, ako keby som zabehla polmaratón, čo som v podstate možno aj zabehla cez to letisko. Úplne, že brutálny zážitok. A keď som si sadla, tak ešte kapitán oznámil, že budeme na mieste stáť ešte nejakých ďalších 20 minút, nakoľko museli preplánovať odlety jednotlivých lietadiel a my musíme počkať na to svoje okno na odlet. Tak som sa z chuti zasmiala, že parádička, v podstate som ešte mohla ísť na záchod, na ktorý mi tak bolo treba, možno si aj kúpiť niečo piť alebo jesť. Čo však pointa tohto je, že čo bolo pre mňa veľmi kľúčové, bolo jedna vec je byť v pohode, s tým akokoľvek by to dopadlo. Či by som odletela, alebo by som neodletela, vedela by som, že proste by to bolo fajn, akurát možno nie úplne tak, ako som si vysnívala. A druhá vec bola, že som sa vlastne nevzdala, že som utekala, aj keď som ledva fučala a šla som si za tým, lebo som naozaj veľmi chcela odletieť. Tak možno taký malý messageík, neznásilňujte veci v svojom živote, ak nejdu úplne tak, ako ste si ich pôvodne naplánovali, alebo ako ste chceli, aby šli. Niekedy tá možnosť B, ktorá sa vám deje, je možno oveľa lepšia ako tá možnosť A, ktorú ste si vysnívali. Ale ak viete, že tá možnosť A, po ktorej túžite, je naozaj to, čo chcete, tak
Dajte do toho ešte niečo extra. Podbehnite, aj keď už možno nevládzete. Opašte si mikinu okolo pásu, zatnite zuby a podbehnite, aj keď už naozaj neviete ako. Ale hlavne neslovte to, nehajte to, nech sa to stane presne tak, ako sa má. Život nás totiž veľmi často vedie tým správnym smerom, keď ho necháme, aby nás viedol. Dobre, majte sa, ja si idem ešte užívať snáď aj západ slnka na tejto krásnej magickej pláži. Pa.